Joj, preskočil mi zase, no. Ba. Je nám ide. Banán jeden. Barák. Los. Na banáne. Ťahá barák. Ťahá do apartu. Tak ako to sme asi rip. Do apartu ťahá Vilém. Aďo, ale tak ja nechápem. Prepáč. Mám pocit, že z tej modrej pôjde. Ja si z baráku. Modrá nič. Bude asi sejvoj, lebo potom do EK by museli ísť. To je pravda. Ja musím, ja mám jedno vlastne, kurva. Potom nie niekde v plente, alebo bude šupieť, na mide bude 100%. Zomreš. Tak ako vyhral som kolo. Pekne, pekne. Pekne. Aj tak by ma zabila bomba, by mi to jedno HP zobralo určite. To neverím, že nie. Check ma side. Side long, side long. Ešte je za sudmi. Idem z bedmi, poď do longu. Behaj Vilaj, nebol kuj. Longu už beží, longu už beží. Poď rýchlo, rýchlo, rýchlo. Z 50-50 asi nedal, to si myslím. Šikma, šikma. Šikma. Za to. Mám jedno rado, za sudmi, mám jedno HP. Poď, Vilaj, za sudmi. Piče. Nevadíš. Fúúú. Dobre, vysiem sa na to. Nemáš, nie sú peniaze. Dobre. Nice. Vtáčiky. Rado, že Asa Akira robí interview CSGO pro hráčmi. Ne, to je Asa Akira, to je jak nejaká pornoherečka. Čak je. Kto tam má cvrčky? Ja neviem, on tam má cvrčky, vtáky proste. Tak ako to asi nie je, no. Hrajte. Dobre. Kto nehrá? Slavo. Ja som kúpil Digla, nechcem vstúpiť. Chlapci, choďte vy traja, ale len dovolkujte, dovolkujte, nerašujte. Slavo, ty poď za mnou do mainu. Tam mám Digla. Dobre, nevadí. Keď poviem takto, vybehnete na NBK a smerom a skúsite ho vyhantiť. Jeden je za forkliftom. Slavo, zoomuj. Zoomuj do plentu s tým Diglom, hej. Ideme ľudia, 3, 4, poďte. Sorry. Je za plentom, za plentom. To čo bol, ja som... Ľudia, som si odpočítal smrť, že 3-4 a jeb hlavu som dostal. Choď, idem sora. Metrum, metrum na ľavo, neviem ti. Ešte jeden, ešte jeden. Má hity také. Veď si tam aj vychádzaš furt. Wow. On ma vybehne takto, on ma piči proste. On ma vybehne, easy. Nice! Nice! Načo dibec! Nevedel som ho, sorry. Nevadí. Na sajtu byl. Renko, keď to dáš? Ja ti kúpim nové denko. Pante. Sať už je. Nice! Čo ti jebe, Slavo, ja som... Jaj! Počkaj, tá ja som sa zľakol, nie to ešte, že on si sa nezľakol. Fuh. Teamspeak vlastne, ja som debil. A kde to písalo? Teraz to písalo, ja je to v tabulke. To čo sa stalo? To čo sa stalo? Prečo to spadlo mi povedz? To čo sa stalo? Neviem, neviem čo sa stalo. Ja som asi urazil server, ja som povedal, že... Asi aj napoj sa siť. Však ale ja som na serveri, ale mi nejde ďalej ísť. Už ide. Jak ne, a ja som tu? Však ja som tiež tu, ale ja sa tam musím vrátiť. To čo bolo teraz, to čo... No vráť sa tam, neviem prečo to ak padlo. Prišiel, one, zasičal pri mne. Aha, on je tu, stál. Bam, nebuchol, lebo je tu reska. Jeba. Už si tu, žiješ? Však môžeš ju nuť. No teraz tu dáme tie sleby. Ja v nome dostávam facky, jak nikto teraz, môžu veď. Čuk. Či už nie? Čo? A môžeš umrieť už? Nemôžem, mám nula, mám poloka, že je fiotka. Čo? To bolo spejenie života a srdiečka, chápeš? Prestaň. No. S kým to som za tým? Počúaj, tuto ešte pôjdeme dole. Tuto ešte pôjdeme dole takýmto istým štýlom, tempom. Takže. Kapem. Tu, keď padnem dve, nezoberie mi to život, ne?
kde si? Tu som. Keď stáť, ale skočím, nič. Ne, nezoberie ti to. Tak si ja ťa sa jebem, ti hovorím. Ty máš také šťastie, že bývaš v Liptovskom, lebo... Ej, uj to! Vykom a ty si tu žerieš. No a čo? Dobre, počúvaj, daj toto preč, daj toto preč. Tak makáme na tom dvaja. Sme vyhonili kolik, nice. Pekne no. Čo sa sebe urobím moc, že by som sa pred... Čo? Pozri, čo robí, pozri, čo robí ten chuj. Čum! Nech si... Uha, jeho ten kameň daj. Tak, no. Sme ho si plotizovali. No. Čo? Poď. Čo? Uvidíme, čo to je, ešte stám, neviem. Jak? Vyschnuté kone, dve. Nič, to je VR, to je... A ďalší, sa ovievajú navzájom. Dobre, tu nám by to prečo som vyhodil kost, daj sem. Každá kost sa zíde. Počkaj, to nedá sa na to vyrobiť ten Bohumil, náhodou? Čo, Bohumil? To tak sa to volá podobne, Bonemil. Hej, som zasadil trávu. Fúha. Nie, že to ľudia zoberiete teraz zle, hej, že toto dáte to policii. Už sme mŕtvi. Prečo? Koko, čo tu zastrieľa? Kto? Oho! Pozor! Nech si skúčať! Tu je jasky! Čo ti dziga? Fúha! No, skoro som spadl. Počúvaj, nech si, kde som sa... Nekúkaj na mňa, chuj! Čo je najlepšie? Počúvaj, nie, normálne. Chod dole. Ale čak, ja umrem, ja mám polovicu HP. Nevadí, počkaj, tu ti dám hlinu, poď. No. Nie, ty ma buchneš. Neboj, pozor. A čo po... No, teraz... Tá šichuj, počkaj. Teraz sa pozri, aký je to pocit, keď sa na teba pozrám z hora, hm? Modroučko. A keď nemáš čo robiť, lebo nemáš nič. A potom ti takto hádžem ešte veci, aha, takto. A vyzerá to, aký by som na teba sral. Jaký je to po... No dobre. Zas mi povedz. Počkaj, toto je vážne. No nice, dobre. Kukla na bradavky, kukla naspäť radšej. Aha. Bradavky, kuka, trošku zistuje, že čo? Nič moc, bro. Nič moc. Jedna. Ale. Tak toto som nečakal teraz. Tak to som ako nečakal. Počúvaj. Ona ma ponížila, ona nenašla, čo hľadala, chápeš, pozri. Ide radšej za zombíkom zeleným, ty suka! Ty suka, zmiz. Počkaj, kúka na mňa, ona mňa chce, ti hovorím, pozri sa. Ježiš, ten pohľad. Tie hviezdy v tých očiach. Poď. Počkaj. Ona to zobrala príliš vážne, Ježiš, nech si to je prvýkrát v môjom živote toto. Nechaj ma, nepozeraj na mňa teraz, to fakt není čas zmizni preč. Zakry si oči. Čo bľačíš? Čo nespokojnosť alebo čo? Čo si hneď rozčulená? Aj keď tamta už je podľa mňa vlhká. Nexis, prestaň, čo ty tam robíš? Ona ti nedá, chápeš? Ona ti nedá. Ide po tebe pavúk, aha. Lebo videl tam pavúčinu, tá ide pavúk. Nech si spozri za to, tam už je vlhká. Čum. Ukáž, ktorá? Počkaj, tu musím môj... Počúvaj, tam je nejaký bachar za ňou. Je? Ty koko! Počúvaj, som dostal jumpshot. Nexis, ja som dostal vyšaký jumpshot. A ja umrem. Neumieraj. Mám meč.